Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom dieli, kde sa pozrieme na tri prémiové rumy. Dovolím si povedať, že jeden z nich bude aj ultra prémiový. A všetky tri rumy teda pochádzajú od Albert Mitchell. Vám to vyslovil správne. A je to private butler, ktorý pochádza z Anglicka. A tu na Slovensko ho dováža slovenský Jelinek, ktorý teda mi poskytol aj vzorky, za čo ďakujem. Teda Michalovi konkrétne ďakujem, ktorý mi ich posunul. A teda na čo sa my dneska môžeme tešiť? Môžeme sa tešiť na dve vzorky z Fidži z roku 2012-2010 a na jednu mega ultra prémiovku. Dobre, mega prémiovku to nazvime. Jamaica z roku 1994. Ale dostaneme sa k tomu. Poďme teda postupne. Ja tu mám teda Fidži z 2012 roku, ktorý bol teda vypálený v júli 2012. Flaškovaný bol v roku 2022, 8. mesiac. To znamená, že môžeme hovoriť o tom, že je to 10-ročný rum. Samozrejme, bez filtrácie zastudená, nedofarbovaný. Bol nejakú dobu dozrieval v sudoch na Fidži a potom bol prevezený do Veľkej Británie niekde v roku 2017. Takže nejakých 5 rokov povedzme strávil na Fidži, potom ho presunuli do Anglicka, kde ho dali do First Fill bourbonových sudov. Takže bude to veľmi zaujímavé a teda je to sudovka. 66,7%. Ja vždy toto chválim pri whisky a vravím, že ako to fajn, keď sú tie sudovky, že je to super dobre parádne. A tu sa priznám, že sa trochu toho bojím. Určite to bude rum, ktorý bude mať guráš. Chcel som použiť iné slovo, ale použijem guráš. Takže čo, ideme spolu na to, nebudeme ďalej otáľať. Čo si o tomto práve Butlerovi chceme povedať? Nechceme. V podstate nie je to jeho whisky. To znamená, že on vybral sudy, ktoré tu my ideme degustovať a my sa pozrieme na to teda, ako ich vybral. Takže pozrieme na nejaké oficiálne notes, ktoré oni, alebo statement, ktorý oni udávajú, že ako by to malo voňať, tak tam majú, že zelený čaj a ja úplne s tým súhlasím. Naozaj proste tá vonia je taká príjemná, naozaj tu vonia ako zelený čaj. Citrusy nejaké tam určite môžeme nájsť. Možno aj nejaké tropické ovocie. Ale ako určite, keď si tam ponoríte nos, tak ten alkohol cítite a vie vám to naozaj veľmi pekne braziť do nosa. Tá vôňa, ale určite je veľmi príjemná. A keby to takto voniam, hej, je tam tá alkoholovosť spomínaná, ale neviem, či by som takto z nosa po ovňaní hneď strelil, že má to 66,7%. To určite nie, ale vonia krásne. Úplne úprimne vonia naozaj krásne. No, poďme to skúsiť. OK. Stále je to tam, stále. Prechádza to celými ústami. Dobre, je to také korenisto pikantné, ale nie je to nepríjemne alkoholové korenisté pikantné. Samozrejme, ten alkohol tam cítite. Toto nie je alkohol podľa mňa pre nejakého nováčika, kto začína a chce skúsiť proste piť nejaké rumy, tak sa rozhodne, že tohto ja by som určite niečo predtým odpil, než sa k tomuto dostanem. Ale je to také svieže, šťavnaté, metové možno, nejaká drevitosť, ale ako ten First Fill Bourbon, ktorý tam bol, určite zanechal nejaký svoj charakter, to znamená, že dostal tam aj nejaká vanilka z toho sudu, ale proste fakt je to také juicy, proste šťavnaté. Ten alkohol určite Magrády, ja si tam ešte jeden malý, ja sa toho nebudem bať. Sa priznám, že som sa predtým nepredpripravil, takže to bol vlastne môj prvý panák, ktorý teraz išiel. Tak berme to ako kalibračný a poďme to ešte dochutnať týmto druhým. O to je krásne. Wow. Veľmi milé prekvapenie. Sviežosť, citrusovosť.
oriešky, teraz čokoláda, možno niekde tá trevitosť spomína, ktorá je tam, ale wow, super, ako úplne niekde inde, úplne niekde inde, ako ste zvyknutí pri tých rumoch v tej nižšej cenovej kategórie, je to pecka. Fakt ako toto je niečo, čo, alebo toto je niečo, alebo to je taký pekný, koľko chcem pred vami, prepáčte. Toto je veľmi, veľmi pekný príklad toho, že naozaj aj rum proste vie byť alkoholom na vysokej úrovni a toto je skvelé za mňa. Toto mi fakt, že chutilo. Myslím si, že tie percentá, ktoré sú tam k tomu, tak to naozaj to dodáva tie grády. Keby je to možno zredené niekde na takú tú klasickú 40-ku, tak určite by tam nezostalo toľko toho charakteru, ktorý tam bol pri tejto vzorke. Druhá vzorka, ktorú tu mám ja dneska nachystanú, tak pochádza presne od toho istého Private Bottlera, ktorého sme si už spomínali, až teda s jedným rozdielom, že je to z roku 2010, ide teda tiež o destilerku z Fiji, bolo to teda destilované na kolóne v decembri roku 2010, 7 rokov to potom zrelo na Fiji a opäť ten istý príbeh ako tej fľaše predtým. V roku 2017 bola vlastne presunutá do Anglicka a bol použitý first fill bourbonový sud, to znamená nový sud po bourbone. Opäť teda bez filtrácie zastudená, bez dofarbovania a 23.8.2022 bol naplnený do očisľovaných fľaš a máme tu 68% obsahu alkoholu. Môžeme si spraviť takú malú porovnávačku medzi týmito dvoma vzorkami, že či je to úplne to isté, alebo či to nie je to isté, či si môžeme možno povedať, či je to tá istá destilérka, alebo nie je to tá istá destilérka, ale teda poďme si to tu my nejako prechutnať. Dobre, je to iné. Je to iný rum, naozaj tá vôňa je. Oni píšu na oficiálnom segmente, že nával čokolády a pomaranču. Hej, súhlasím, ale nie je to nával. Ako. Ja neviem, či by som pomaranče použil. Ja by som možno povedal grep. Za mňa je to proste tiež také citrusové, svieže, ale samozrejme inak, ako bol ten pohár predtým. Opäť je tu tá alkoholovosť, samozrejme, tam 68%, ale dobre, je tam aj tá čokoláda, s tými sa dalo súhlasiť. Ale tiež veľmi príjemná vôňa, ale nie je tu ten čajík, ktorý sme teda nejako mohli vidieť pri tej prvej vzorke, ktorú sme pili, tu je to trošku iné. Tých 68% tu brutálne cítite. Je to fajn, lebo je to alkoholové, ale príjemne alkoholové. Je to fakt proste tam cítiť, áno, tá čokoláda tam je. Je to proste, chcel som povedať, že vyšne v čokoláde, čo sú tie v tom likéri. Ale to vôbec nie je pravda. Toto je 100-krát upgradeovaná verzia, kde je hlavný hrdina nie čokoláda, ale ten alkohol. A to je veľmi príjemný, je tam horkosť, proste tmavej čokolády, ktorá tam preráža. Ja neviem, či to je, že to mám spojené s tými višňami v čokoláde. Ja tam cítim výrazne aj višne, lebo je to veľmi pekne spravené. Ako, zasa, koľkokrát som ako povedal. Ja som nie vždy bol fanúšikom rumov a tak trochu odsudzujem tie úplne veľmi lacné veci, ktoré ani nie sú rumy a tvária sa ako rumy. Ale toto je fakt na úrovni. Toto je za mňa vynikajúci alkohol, ktorého si neviem predstaviť vypiť veľa pohárikov. Pri tej síle určite by som sa rýchlo opil. Pevne verím, že donahrávam toto video, už sa mi bude točiť v hlave. Ale vôňa krásna, chuť veľmi príjemná.
Začína ma toto Fidži zaujímať a určite sa ho budem snažiť pre seba hlbšie rozobrať v rámci svetu rumov, aby som teda Fidži viacej pochopil, lebo obidve tieto veci dneska mi neskutočne chutia. Vôňa krásna, chuť úžasná. Dobre, skvelé. A pritom stále je to sladké, ale je to príjemne sladké. Nie je to taká tá neomálaná, umelá chuť. Veľmi príjemne, veľmi pekne vybalancované. Dneska veľké prekvapenie. Ja sa priznám, že som mal iné vzorky, ktoré mi dal Michal. A tie boli dobré, ale toto je úplne iná liga za mňa. Toto je fakt fľaša za 100 eur. Dovolím si s tým súhlasiť, že tá cenovka proste odpovedá tej chuti. OK, tretí, posledný a najdrahší hráč, na ktorého sa ideme pozrieť. Tretí hráč dnešného večera. Dobre, áno, je 14.06, keby ste chceli vedieť presne koľko je hodín. Takže tretí hráč dnešného dňa. A ide teda o Jamajku. Už sa priznám, že keď vidím tú Jamajku, tak sa toho trochu bojím. Budem sa tváriť a budem dúfať, že to nebude, ako to rumári volajú a označujú high ester, vysoko esterový rum, a priznám sa, že tých nie som úplne fanúšikom. Tak ale z Jamajky je dosť pravdepodobné, že to bude práve takýto rum, ale nechajme sa prekvapiť. Čo teda my vieme o tomto rume? Tak je to melasový rum, destilovaný pod styl metódou v novembri 1994, ktorý napredozrieval 16 rokov na Jamajke. 16 rokov strávil na Jamajke. Tiež by som šiel na Jamajku, na dovolenku. Aspoň na mesiac, keď už nie na 16 rokov. A potom ho previezli do Veľkej Británie. V roku 2010 bol uložený do použitých rumových sudoch. Ide teda opäť o verziu, ktorá je bez filtrácie zastudená, bez dofarbovania a bez pridaného cukru. V 8 mesiaci roku 2022 bol naflaškovaný a aj po tých rokoch mu stále zostalo 67,8% obsahu alkoholu. Čo si dovolím povedať, že klobúk dole. Veľký klobúk dole, koľko mu tam zostalo. Otváram, ideme na to. Rumári, píšte. Ja viem, že vás tu moc rumárov nemám. Väčšina ľudí na mojom kanáli sú viskári. Niektorí sú kombinácie o jedného aj druhého. Ale napíšte mi, čo si vy o Albertovi myslíte. Mne sa to páči už len preto, lebo má meno ako môj syn. Takže už len preto som to musel vyskúšať. Cenovka teda spomínaných 280 eur. A teda poďme sa spolu na to pozrieť, čo my tu môžeme očakávať, čo sa týka vône a chuti. Takže tak toto je čo? Toto je ako neskutočná sladká nálož, ale príjemne, fakt príjemne sladká. S nejakou to alkoholovosťou, ale sladkosť proste preráža všetko. Príjemná sladučka vôňa. Melasová, sladká, príjemná, tropické ovocie, ktoré tam viete ucítiť v pozadí. Veľmi príjemne to tam viete ucítiť. Opäť nejaké tropické ovocie, ktoré sme si spomínali. Ja by som si dovolil povedať, že aj citrusové ovocie. Ako za mňa dneska vôňa všetkých troch je úžasná. Ale úprimne, toto je ešte o kúsok viacej, ako boli tie dve predtým. Môže byť. Môže byť. Veľmi sa mi to páči. A viem si predstaviť, prečo sa teda rumy používajú v parfémoch, čo ste možno nevedeli, ale práve tieto vysokoesterové rumy sa často používajú do parfémov. Nehovorím, že toto je vysokoesterový rum. Neviem zatiaľ, z tej vôni to neviem ako keby rozoznať, alebo mi to nepríde také. Bo tá vôňa je veľmi príjemná.
Joj. OK. Toto je mega sladké, ale príjemne sladké. Nie je to žiadna nepríjemná sladkosť, ako pri tých lacných verziách rumoch alebo nerumoch, spiritoch, ktoré sa tvária ako rumy. Má to... Ide, po treťom poháreku som to už skoro povedal. Má to grády. Je to veľmi príjemne sladké. Tak ako keby karamel. Veľmi výrazne skaramelizovaný karamel, možno až spálený si dovolím povedať. Lebo vzniká tam trochu aj tej horkosti. Je, chuť je veľmi intenzívna. Je veľmi zložená, veľmi príjemne zložená. Tropické ovocie, ktoré sme si spomínali. Ja neviem, mango, papaja, proste čokoľvek, whatever. Čokoľvek vás napadne z tropického ovocia. To si myslím, že v tomto poháriku nájdete. A opäť, nie je toto podľa mňa panák, ktorý by mal piť nejaký začiatočník. Toto nie je nič pre nováčikov. Ak si nováčik a začínaš piť rumy, toto si nekupuj. Ak už máš niečo z rumov odpité, toto musíš skúsiť. Je to paráda, je to pecka. Ako, toto sú tri vzorky, ktoré úprimne menia úplne môj pohľad na svet rumu. Hej? Ako toto je inde, úplne inde. Viem, že sa opakujem, ospravedlňujem sa. Veľmi krásne poskladané. Keď to pijete po menších upitiach, je to o mnoho viacej piteľnejšie a stojí za to určite vyskúšať. Ak máte možnosť, vyskúšajte celú fľašu. Nemáte možnosť, kúpte fľašu, rozdielte s kamošmi. Treba aspoň pohárik skúsiť. Ak je v nejakom bare tu niekde, odporúčam, skúste. Dobre, sme na konci rumového videa. Veľmi príjemné video, pretože som sa ho bál. Tie vzorky už tu mám asi 4 mesiace, čo dozadu, čo mi to Michal dal. Trochu som sa obával tohto videa, ale za mňa všetky tri veľmi zaujímavé veci. To, že sú to sudovky, už to je veľmi veľa, bo už to dáva veľmi veľa. Ďakujem, som mnou vydržal do konca. Ďakujem svojim Patreonom, na ktorých samozrejme myslím, a určite budeme riešiť nejaké vzorky v najbližšej dobe. Ste super, ďakujem, že ma podporujete a vidíme sa spolu pri ďalších videách. Dovidenia. Pikoška na záver. Na trikrát som nahrával toto video. Najprv mi skončila sa batéria v gimbale, v ktorom som mal daný telefón. Potom tu letela neskutočne otravná mucha a potom mi ešte spadol telefón. Takže dúfam, že toto video vôbec vidie von, ak ho vidíte. Tak ďakujem za to svojej trpezlivosti. Majte sa. Dovidenia.